Guten Morgen! Takto by vyzeral Veyron, keby ho skladali taxikári. Toto sú ďalšie zaujímavosti o zaujímavých autách. Že veľkoobjemné mnohovalce boli vášňou Ferdinanda Piecha, ti už asi hovoriť nemusí. 8 valce pretlačil aj v koncernovom kolegiu Audi, lenže teraz koncernu šéfoval a to, že koncernová matka Volkswagen žiadny 8 valec nemá, potreboval urgentne napraviť. Kurva, sem som si položil meter, nevideli ste ho niekto? Šéfe, a čo idete merať? Tam ten Passat. Prečo? Však to už dávno vyrábame, všetko vieme, všetko frčí, všetko hrá. A ty si uvedomuješ, že tam dávame polovičný motor? Šéfe, ne. Už plánujeme výrobu toho Phaetonu a Tuaregu, čo ste si vydupali. Pašíka nechajte tak, a štvorvalec je celý motor. A ty si celý kokot. Napriek tomu, že Phaeton bol v plánoch Volkswagenu, tak 8 valec mal za prvé zdieľať z Audi a za druhé by sa do Passatu nezmestil. Navyše Ferdy potreboval ďalšiu testovaciu kobylku pre svoje megalomanské chúťky a myšlienka spraviť z nej produkčný model mu vyvolávala príjemné chvenie v podbrúšku. Takže prišiel nápad. Jörg? Nevieš, prečo Ferdy píli ten 12 valec, ktorý tak strašne chcel? Ježiši Kriste, šéfe! Vidím, že ste našli meter. Nenašiel, Hans mi dal druhý. A čo robíte, prosím vás? Keď zo 6-litrového 12 valca vyhodíme 4 valce, čo dostaneme? Výpoveď, lebo to bude ďalší drahý projekt. Správna odpoveď znie 4 litre šláčkovo jemného dvojitého Včka s 8 valcami. Ty dosraný kokot. Šláčka. Úplne nový 4-litrový 8 valec sa už do Passata síce tesne, ale zmestil. A tak Volkswagen mohol po prvý raz v histórii uviesť do sériovej výroby motor konštrukcie dvojité V. Lenže Pašík mal necelých 280 koní, čo na 4-litrovú V8 nebolo úplne veľa. A napriek tomu, že to bol jediný model s 8 valcom tohto typu na svete, tak oveľa väčší problém spočíval, asi tušíš kde. Ferdinand! Čo je? To čo je za motor v tom Passate? Koľko dobré, ne? Ferdinand, ty si jak Mária Antoaneta v Nohaviciach. Proste nemôžeš zobrať ľudové auto, napchať do neho 4-litrový 8 valec a čakať, že si to ľudia budú kupovať. Však nebudú mať na chleba pre Boha. Keď nemajú na chleba, nech jedia koláče! Koláče? A tak aj bolo. Za 3 roky produkcie sa Pašíka z V8 vyrobilo len niečo vyše 11 000 a na dnešnom trhu má najvyššiu cenu kombík v peknom stave s manuálom. No a Ferdy si vznik 8 valca konštrukcie dvojité V ešte pred Phaetonom odôvodnil slovami: najprv to naučíme chodiť, potom to naučíme bežať. Celý projekt priniesol Volkswagenu fúru potrebného know-how pre ďalší vývoj motorov tejto konštrukcie a napriek tomu, že motor mal koncepčných predchodcov, tak sériovej výroby sa ako prvý dočkal Passat. O predchodcoch, ale aj nástupcoch dvojitého Včka ti poviem v ďalších epizódach minisérie Od Passatu po Veyron. Na teraz je to odo mňa všetko a ako vždy ja ti ďakujem, sleduj ma a čau.